Nájsť dvojizbový byt v Senci. Ide o lokalitu alebo o cenu? Aj. Senec je kompletne vybudovaný, takže to rozumiem. Radšej by som niečo také, že tichšie. Potrebuješ mať spojitosť s Bratislavou? To by bolo úplne ideálne. A neprekročiť rozpočet. Koľko teda vieš zafinancovať? Tak tá cena by bola do tých 130 000. Tam sme úplne na strope. To je ten strop. Nové bývanie. V nedeľu o 17:50 na Jojke.